Jedného krásneho dňa zaregistroval som sa ta. Chcelo to po mne voľajaké meno, ta i volám sa Jozef Vemeno. Začneme stránky lajkovať a epické dristy komentovať. Príde priateľ 1, 2, zaspamujem ich, oh yeah. Objavím veľké skupiny, nové miesta pre spamy. Všade porno, kde sa pozriem, už len chvíľa a sa naseriem. Všade porno, všade sex, v rýchlosti klikám na index, kde nič iné nenájdem, ako pridaj si ma, ja to chcem. Kde tu bíber a či pes, niekto fotí aj herpes, všade hejty a či spamy, hviezdy rozdávajú autogramy. Či si tu a či nie, Facebook ťa aj tak zabije. Jedného dňa to nezvládneš, zaregistruješ sa a už ideš.